200 000 ľudí som včera dosiahol na Facebooku. 200 000 sledujúcich. 200 000. Wow. Akože neviem, čo vám povedať, ale poviem veľké ďakujem každému, kto ma sleduje. Neviem si predstaviť takto predo mnou 200 000 ľudí. A to kde je ešte TikTok, kde ma sledujú 130 000 ľudí, na Instagrame 50 000 ľudí, takže to je niečo okolo tých 400 000 ľudí, čo sleduje mňa. Pamätám si na svoje prvé videjko, ktoré som pridal pred 9 rokmi cca a malo to 5000 zhľadnutí. A ja som bol z toho v šoku. Hovorím, čo? Moje videjko 5000 views. Tak som to začal robiť. A to bolo v dobe, keď som bol rozvedený a býval som sám proste, jak samotár, jak myš. Nemal som nikoho pri sebe, nič proste. A Facebook mi zmenil život. Som sa cítil, že není som sám. Takže kde sú tí ľudia, ktorí sa mi smiali? Ty nedáš viac ako 1000 followerov, prestane po roku, blá, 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 blá. Je svetom. 200 000! Strašne veľmi veľa ľudí som spoznal. Veľmi veľa. Takých ľudí, čo ty môžeš len snívať o tom. S takýmito ľuďmi si podáš ruku a posadíš na kávu. To nehovorím s zlom, hej, že by som nejak zvíhal noc do neba vôbec. To len hovorím tak, jak je. A je to samozrejme vďaka vám, hej, že ma sledujete toľky, ale hovorím, ja som to urobil, ja som to dokázal, ja som neprestal, ja som si stále veril, že to niekam dotiahnem a ako už môžete vedieť, čaká ma môj prvý zápas v Celebrity Combat 3. Takže toto bude tiež niečo velikánske, keďže ešte som žiadny fight ja nemal a viem, že to chcete po mne. Prepáčte, silný vietor je, dúfam, že ma počujete. A chcel som povedať, že touto cestou takto verejne oznamujem, že hľadám sponzorov, dobrých ľudí, ktorí by ma chceli nejako finančne podporiť. A ja by som vám vedel ponúknuť to, že dal by som nejaké videjka, alebo by som zdieľal vašu lokalitu, váš biznis, kde sa nachádzate, alebo čo chcete a takto. No však vedeli by sme sa aj dohodnúť, kľudne mi napíšte, hovorím, sleduje ma cez 400 000 ľudí všade, hej, cez všetky sociálne siete, ktoré mám. A bol by som veľmi rád, keby ste mi pomohli s týmto, lebo toto bude boj, toto bude tvrdé. Takže ďakujem pekne za 200 000 ľudí na Facebooku. Rásteme každý deň a ja mám teraz prípravu na fight. Tak môžete vidieť, mám za sebou už niekoľko tisíc krokov. Ďalej nemôžem ísť, lebo je tu stopka, vám ukážem. Takže ďalej nemôžem ísť. Nemôžem to ani preskočiť, nič, hej. Musím sa vrátiť. A ešte raz ďakujem všetkým, ktorí ma sledujete na Facebooku. Ďakujem krásne. Bez vás by som tieto videjka netočil. By som sa tomu vôbec nevenoval ani. Takže hlavne ďakujem vám všetkým ľudia. Díky moc. Ešte takto na záver, keby sa niekto našiel, kto by ma chcel finančne podporiť s mojou prípravou na fight, proste cestovanie zo zahraničia na Slovensko a tak ďalej, tak ma môžete kontaktovať na mojom Instagrame. Tu ho máte. Ďakujem krásne.